Posadíme sa do tureckého sedu. Ruky si položíme na kolená. Zatvoríš oči a uvoľníš tvár, uvoľníš plecia. Začneme hlboko dýchať. Počítame do 4 s nádychom. Dýchame iba cez nos. Zadržíš dých na 2 sekundy, 2. A opäť vydýchneš na 4. Na konci zadržíš dých na 2 sekundy. A vo voľnom rytme, vo svojom rytme, nádych 4 sekundy, zadržíš na 2, výdych na 4 a opäť zadržíš na 2. Pozoruj, ako sa ti hýbe brucho, ako sa ti hýbe hruď. S každým nádychom skús využiť celkovú kapacitu tvojich pľúc a s každým výdychom snaž sa vydýchnuť všetok vzduch von. Pomaličky uvoľňuješ tvoje ramená, tvoju chrbticu, brucho, zadok, nohy. Úplne to necháš padnúť na zem. A ešte zo pár takýchto hlbokých nádychov a výdychov. Oči ostanú zatvorené a s najbližším nádychom dvíhaš bradu hore k stropu. Opäť môžeš zadržať na tie 2 sekundy a s výdychom opäť ťaháš bradu smerom k hrudi. Zadržíš na 2 sekundy a opäť zo pár kôl takto. Iba hlava a krk sa hýbe. Plecia sú uvoľnené. Precíť každý jeden pohyb. Vrátiš hlavu do stredu a uvoľníš. Hlboko sa nadýchni a s výdychom otočíš hlavu do pravej strany, ako keby si sa chcela pozrieť za pravé rameno. Dokiaľ môžeš, ostaň tam a dýchaj. Uvoľni plecia. A pomaličky sa vrátiš späť do stredu. Hlboký nádych a s výdychom do druhej strany. Opäť, pokiaľ ťa to pustí, zatlačíš plecia smerom nadol.
Predýchaj. Vrátiš späť do stredu, pomaličky otvoríš oči. S nádychom dvihneš obidve ramená, prepletieš si prsty, otočíš dlane smerom k stropu a vytlačíš tie prsty smerom nahor. Ťaháš ramená dohora a taktiež sa pozrieš dohora za prstami. S výdychom uvoľníš prsty, uvoľníš ramená, prepletieš si prsty za chrbtom a opäť ťaháš, vytláčaš smerom von a pozrieš sa smerom dolu. Brada k hrudi. A zo pár takýchto nádych dohora, vytlač, výdych do dola, zatlač, pozri nadol a ešte raz nádych, výdych. Vrátiš späť do stredu. Prepletieš si prsty a dáš si ich za hlavu, uvoľníš plecia. S nádychom otváraš hruď, ťaháš lakte smerom dozadu. A s výdychom zatlačíš na hlavu, lakte idú smerom k zemi. Zaoblíš chrbátik a opäť zo pár takýchto s nádychom otvoríš hruď, pozri sa dohora. S výdychom nadol. A ešte raz. Nádych. Pomalý výdych. Zatlač. A uvoľni. Pravú dlaň si dáme na zem a s nádychom dvihneš ľavé rameno nahor a pomaly s výdychom odkráčaš si tú pravú ruku do strany a naťahuješ to ľavé rameno ponad hlavu, pozrieš sa smerom nahor. Dýchaš zhlboka, uvoľňuješ. Pomaličky sa vrátiš späť. Si položíš ľavú dlaň na zem, s nádychom dvihneš pravé rameno, pravú ruku a s výdychom ideš smerom do ľavej strany. Pozrieš sa hore k stropu. Ťaháš to pravé rameno, pravú ruku do ľavej strany. Dýchaš slboka a vrátiš sa späť. Teraz si dáš ľavú dlaň na pravé koleno. S nádychom sa otočíš do pravej strany a prsty pravej ruky ťaháš dozadu. Položíš na zem a skús sa vytočiť ešte viac. S nádychom sa natiahneš dohora a predýchaj. Pomaličky sa vrátiš späť. Položíš si pravú dlaň na ľavé koleno. S nádychom sa dvihneš dohora a ťaháš sa do ľavej strany, prsty ľavej ruky smerujú na zem. Vytoč sa ešte viac, hlboký nádych. Predýchaj. Uvoľni nohy, uvoľni zadok. A pomaličky sa vrátiš späť. Otvoríš nohy do strán, čo možno najviac. A úplne uvoľni. Úplne uvoľni zadok, členky.
Polož si ruky pred seba na zem. A pomaličky s každým nádychom a výdychom sa ťaháš dopredu. Opäť môžeš zavrieť aj svoje oči, pokiaľ ťa to pustí. Tam zastaneš a predýchaš. Hlboko dýcháš, uvoľňuješ s každým výdychom a nádychom. Uvoľni tvár, zuby, kolená, pomaličky sa vrátiš späť do stredu. Teraz pôjdeme na brucho, že si láhneme na brucho. Ups. Na predlakťa chytíš si opačné lakte, takto nejako. Takto ako ich máš chytené, tak otvoríš tie predlaktie a položíš rovno pred seba. Úplne uvoľníš zadok, nohy, otvoríš hruď, ťaháš plecia dozadu. Ak je to príliš vysoko, stále môžeš ísť viac dopredu. Podľa toho, ako je na tom spodná časť chrbátika. Mňa to viac dopredu nepustí, mám tú stenu. Alebo ak chceš ísť vyššie, tak prisunieš tie lakte bližšie k sebe. A opäť zavri oči a predýchaj. Úplne uvoľni zadok a nohy. Uvoľni krk. Pomaličky otvor oči a dlaňami sa odtlač od zeme. Sadni si na päty, pôjdeme do pozície dieťaťa. Ruky, ramená, vedľa tela, čelo na zem. Úplne uvoľni plecia. Pomaličky poď hore, sadni si na päty. Poďme trošku dopredu podložky. A
buď ostaneš sedieť na pätách, alebo ak môžeš, otvoríš členky a sadneš si na zem. Päty sú blízko tela. Už keď tu cítiš, ostaneš tu na pár nádychov a výdychov, ak chceš ísť trošku hlbšie. Prsty smerujúce smerom k zadku, otvoríš hruď. Ak chceš ísť ešte hlbšie, ideš dole na predlaktie. A opäť predýchaj. Pomaličky poď hore. Vytras členky a sadni si s vystretými nohami dopredu. A opäť sa ťaháš smerom dopredu k prstám na nohách. Pritláčaš brucho k nohám. Nezabudni hlboko dýchať. Pomaličky sa vrátiš späť. A späť do tureckého sedu. Ruky si polož na kolená. Zatvor oči a úplne uvoľni plecia, uvoľni zadok, uvoľni tvár. Polož si obe ruky na hruď, na tvoje srdce. A poďakuj si